Takže 6. deň našej SNPčky. Minulú noc sme spali pri rozhľadni Obecnice a spali sme najprv v stane, no ale potom nás niečo rušilo, tak sme sa presunuli na výhľadkovú väžu, pretože okolí tej výhľadkovej väži tak boli maliny, že niečo tam v noci jedlo. Takže potom sme sa presunuli na výhľadkovú väžu a potom sme spali do rana. Pri výhľadkovej väži je aj nejaký mobilný dom alebo proste nejaká búda, kde volá sa to Vintrovka. No a keď prídete v čase, kedy je otvorené, tak sa môžete osviežiť. Takže keď sme sa dostali na asfaltku, hneď začalo pršať a vyšli sme hore na Mikulčínho vrch. No ale je tu penzión, ale je zatvorený, otvárajú až od 11. No a nechce sa nám hodinu čakať, takže ideme ďalej. A dúfame, že vo Vyškovci tak si napustíme vodu, lebo už nič nemáme. Ideme na výpady.